Takže zdraví všetkých lolkarov a lolkazine. Dneska toto je naša právě informačka na tom kanáli. Ano, přesně tak. Toto je informačka a ano. Ano, OK, takže vidíte moju profesionálnu plochu, ktorú si za chvíľku zmením. Ale nie toto, ale to sa mi strašne páči, aj keď tam to není ja, ale páči sa mi to proste. Lucy hraje LOLko. Neviem, či sa mu to bude páčiť, keďže mám jeho plochu, ktorú som mu poslal, neviem, či ju príjmul. Nepríjmul ju, dobre. Či sa mu nepáči, OK. Táto plocha sa mu proste nepáči. Vyskúšame skať tuto. YouTube mami. YouTube mami. A vyskúšame tuto. Vyskúšame môj vlastný dom. Strašne maličký, čo? Potom si to musím spravím potom vo svoju vlastnú plochu. Zatiaľ použijem tuto, čo sa mi najviac páči. Toto je asi najkrajšie, čo som zo všetkých vytvoril. Môj prvé bol tento obrázok. A pokračil som do tohto. Z tohto do tohto. Takže to je taká menšia informačka, ako som si robil tie obrázky. Ja si vytvorím nový dokument. Šakalaka. Nový textový dokument. Nie textový dokument, kreačný dokument. Dobre, ale čo je účelom tejto informačky? Ja si informovať o tom, že budú hlavne veci z LOLka. Takže LOLko a LOLko. Fakt, je to asi iba o LOLku budeme natáčať, ale určite budú z nejakých iných hier. Som nevyrábal ja. Dobre, takže super. Tak, dal som si tam svoje vlastne pomenovať moje ahoj Lucy a môžeš pozrieť rovno do videa, keďže je to informačka, do ktorej si mi práve zavolal. No práve natáčam informačku, ak si nevšimol. Pozdrav do videa, ty! A ako vidíte, toto je Lucy. Sice mám jeho plochu, ale toho aj nezaujíma, OK. Tak. Pozdravíš už do toho videa. Či mám čakať ešte 2 hodiny? Áno, presne tak, povedal dobrý deň, nikto to nepočul. OK. Takže, ako som vravel, budem hlavne robiť tieto obrázky, pretože sa mi páčia a mi rád. Zahrám si svoju epickú hru, ktorú som zbugoval. Dobre, takže toto by bola asi koniec informačky. Takže ja sa s vami učím. Čaute. Pozdravuj.